No, teraz neviem ti ako povedať, už tak nie som aktívny v nej, ale myslím si, že je veľa dosť, ono je tak trošku chybovo, že predtým nás bolo menej a boli sme viac súdržní. Tak sme hneď vedeli, keď sa prišlo na koncert, všetci prišli. Teraz by som povedal, že je to dosť také individuálne. Vychádzajú teraz, ako teraz sa dojem súda, aké kapely, aj teraz čo sme mali 30 rokov, tak sme hrali s niektorým ako super, pre mňa perfektne, ale dosť tie kapely ako keby sa nedokázali tak zgrupovať viacej, že dať dokopy a urobiť jedné dobré veci a spoločne, že každá, nechcem povedať, že zahľadená trošku do seba. Možno je to dobré, lebo to ich posúva, hej, že chce byť, lebo chce lepšie. Ale myslím, že tá spolupráca by bola lepšia pre každú jednu kapelu o sve. Ja viem, že teraz už nejdeš všetci naraz do štúdia nahrávať, ako sme kedysi chodili. Nechodíme toto, že každý si doma brnká. Ale myslím, že není to až také súdržné teraz, ako to kedysi bolo. A možná už to nie je ani ľuďom tak vzácne, ako to kedysi bolo. Ono je aj, ako v každej komunite, je to dosť veľa o priateľstve. Ak tam nie je to priateľstvo, tak potom nefunguje to dobre a jednotlivé celky, to máš presne ako s tým Svätoplukom. Tie prúty, keď sa spolu držia, a keď nie. A tak je to aj teraz, no. Ale to je na každom.